Dal som chemopren, kláte dášky. Proza nás teraz. No nič, že aký sme majstri. Je to tam chytené a drží to tam. Ako kde? To drží? No, ozaj, že novinka. Pena nedrží, odpadla celá, takže to minus, to dal normálny chemopren, žiadne vymýšľačky s kokotinami už. Riešime predok, chcem to čelo aj všetko tam už dať na hotovo. Že dávame klipiky, blatniček sa krásne chytí, jak sa má, tu sú a tu ide klip, tu idú ďalšie dva klipiky, čo musím dať, tu dávať somariny. Proste už ozaj, že každá kokotinka nech tam je na mieste, jak to má byť. Aj to, aj hmlovky, chcem oné kable musíme dať, nech to zapojíme. Nech to už vyzíra. Rekálka prasknutá, kto má túto lavu náhodou novú, tak kúpim. Dobre, to musím ukázať túto na kamerku, že čo som tu tam dostal. Tu ja vidíš ten šrobiček, dva sú tam, no, takže nádhera. No a vlastne tieto horné šroby budem dávať až potom, keď ich budem mať, musíte kúpiť, chcem si kúpiť nejaké pekné nové strieborné. A ideme spraviť druhú stranu to isté. Pozrieme sa, keď to budeme mať. Tie hmlovky, ty kokos, tú hmlovku musím tam kúpiť novú. Nech to je svieti, nech to je možno jamle chodiť. A možno, že sa vysere na to, na tamto starú rozbiť. Dôležité je, nech všetko drží, jak má je postavené a môžeme sa ísť na to máte voziť čím skôr. Mimochodom, keď už som pri tom, tak zháňam niekoho, kto robí custom výfuky, nerezové, lebo by som chcel poradný nerezový výfuk tam capiť. A nech to vyzerá. Poradný výfuk. Typek povedal, že chce dať znaky, že 50. výročie. Ten dá zlaté. 24 karat gold. Zlaté bráško. No nič. Aha, čo máme? Kľúčky, nebezpečná vec, zámky, dvere, všetko. To riešime, električku, veci. Ideme teraz penu, čo mám vlastne všade túto na aute. Tú druhú vrstvu idem nalepiť do dverí. Tam ešte dneska by som chcel vylicovať dvere, pretože to vidíš, že to není ono. Takže tak, tento gap vpredu je extrémny. Sa posunú dopredu celé dverke. Dolicovať kapotku, ideálne, keby sa podarilo. Predok je hotový. To všetko máme, nové klipy, nové somariny. Skúšali sme hmlovky zapojiť, zapojili sme hmlovku. Svietila, keď som zapal normálne svetla, takže to bude ešte taká zabavka. Ale blatničky sú nahodené. Dokonca aj tuto sme to chytili na špeciálny imbusík, krásny, luxusný. Ozaj, zánky sme riešili, tie zánky boli akože celkom utrpenie, ale máme to zložené, fungujú. Vieš, no? Pozor! Dole som objednal lištičku, takúto sem čo ide. Taký znižený troška prach. To IS-ko sa to hodí predsa len. Objednal som to, no mali by to prísť už čoskoro z Polska. Strekne potom ešte sa nám doplní. Keď mu to niekto dá 25 000, je to predá. 25 000 nepredal by som to. Tam ešte ten prvá vrstva, tá zlatá. Kdežto tu. Akože gymnastika dostať to tam, ale podľa mňa sa to oplatí. Takže máme tu finálny výsledok, teda druhého už pokusu tentokrát, pretože prvý pokus nevyšiel. Toto lepidlo na bavorákovú stropnicu neodporúčam, teda žiadne sprej, lebo tá pena je taká dosť savý materiál a na ten kov jednoducho to bola tenká taká jemná vrstva, čiže lepšie chemopren, dal som chemopren a už to drží, je to fajn, idem odstrániť tie somariny, a tento systém dole, to je kvalita. Ideme tam so stropnou kožou, pokožkou, koženkou, už som to s maminou vyžehlil, ďakujem mamine, že mi to vyžehlila do roviny. Že hneď to natiahnu tú látku, ona sa sem dáva na také tyčky, na hačiky, obšup, zahakne sa a potom sa to podlepí na tieto falce, sa to zalepí sem kolom dokola. Aj sem sa to prelepí, dá sa to nám na chemopren. A toľko k tomu asi. Nebudem okolo toho kecať, ideme to robiť. Nebude to sranda, som z toho posratý už teraz, lebo je to úplne že špecialitka takáto vec. Ja som nie čalník, ani mechanik, ani lakerník. Dal som sa dať americkú pásku na ten nový lak, neviem prečo, až ona tam tak nedrží. Ale určite to splnilo. Oh no. Toto sú prosím pekne háčiky, na ktorých budú držať také tyčky, ktoré držia tú stropnicu. To tam musím najprv zachytiť. Tie mám nejaké pohybané. A ona ide do týchto dier, týchto okrúhlych. Idú chytiť sem. A do stropu ponahadzovať veci. Aj sem ide taký plastík. Takto nejako. A zachytiť to sem. Kolom dokola, najprv vrch, potom tieto pásy, potom vrch, asi hej, a potom predok, a potom nakoniec strešné okno, najprv kolom dokola, potom strešné okno. To už drží na tých dvoch tyčkách, a to je tá sranda, v čom to je, to som videl na videu jednom nejakom, že to tam má vôbec to ísť a budol som na to úplne to vyberal. To vyzerá takto naťahnuté, keď to došponuje ešte.
držať, to drží. Znútra sa mi to moc nelúbi, lebo keď sa pozrieš, tak je to také nekrčené. Tu by sa mohlo v podstate to takto vyrovnať. Neviem, možno, že tým, že tam dám tú gumu, uvidíme. Neviem, každopádne to sa mi moc nelíbí. To som mal domyslieť skôr. Uvidíme, asi to napnem. Ak nie, tak to budem musieť strhnúť a ten zadok. Dobre, uvidíme, dobre. Toľko rovné, tu sa to musí takto naťahnuť. Tak by sa to... No. Ale tento stropík, neviem, co s ním. No uvidíme, alebo čo, ponaťahovať to celé a potom to došponovať. Aj to je možnosť. Aj to nahráva. Táto strana si mi celkem povedla. Tu drží na tom chemoprene aj bez toho, takže podľa mňa aj by nemuselo byť, ale pre istotu nech to nachodí. To nebezpečne. Vnútri už to nevyzerá vôbec zle. Môžeš si všimnúť, že... By niekto chcel nalapiť strop alebo prehodiť, tak určite nám nevolajte, lebo asi by sme vám vyhodili auto. No, makáme. Toto dostať pod toto a zároveň vnútri pod tamto. Tam ten nuchyt pod tú srandu to musíme dostať. A zároveň to musíš pod toto sem, pod táto misočka pod toto. To som chcel pohnúť, lebo som tam nevedel dostať. Mu sa to podarilo tam ľahko dostať, tú stranu. Idem to tam narovať aj ja. Je to extrém, akože ja to tá najhoršia časť nás čaká, že v podstate tie lánka som odpojil, to je najhoršie, čo som vážne mohol spraviť, lebo to sa mení celé s tým mechanizmom. Toto je len zakončené, toto potrebuješ ty, nie? No tam je to zakončené, nie práve, že to sa tuto zakončuje, toto tam ja neviem čo. A tam to ešte máš celkom pekné, tam máš tú onu, vidíš, tuto tomto odrysov. No takže natierame látku a teraz sme tieto kraje, ideme to polepiť. Všechno je v elektrice, všechno v kúži samozrejme. No ja to vidím, že by som mohol potom teoreticky našrobovať aj tieto kluky. Poviem tam hore troška to máme také. Uvidíme, či nebudeme ešte doľaďovať. Uvidíme, to sa všetko môže ešte doľadiť. Naťahneme to ten stred a potom uvidíme tie krajky, tak budeme potom došponovať. Je to moje auto, mne sa to ľúbi, takže som spokojný a mám byť všetkých. Čo povidí? Čeko, keď mi podľadí, je dobré, že on je. Podľa keď mali na treš. 5 cm po 5 cm. Podri sa. Originál to má byť naťahnuté ešte vacie, ale... Ale my sme zadu si ubrali. Však to nevadí. Čak naťahnuť tam. Často, že robíš voláčo konečne. Moc odoček, aby bol, vieš, dobre. Ale to dverí na nepasú už vôbec. Nie je to tam ani vidieť, lebo svetlo tam je odzadu, ale je to nebezpečný šponíren. A tam strašný zoom na teba, jak pracuješ. Matej, však nevíš to dať normálne poradne. Ty kokos. Toto nemôže byť nad tým, to musíme pod to postrčiť. Už som to skoro tak nehal, 2 robíky sa mi nechcel, ale nie. Filip by nás mohol sponzorovať. Idem to naštudovať podľa videa, alebo nie, idem sa tváriť, že viem, ako to byť. Tu na R-ko ináč, takže to je tvoj, ja vieš, že tak si typoval dobre. Veľmi dobre si typoval. Jak to ide ale? Nemám kameru, zabudol som si, takže vybrusil som to, namastil som to, vybrusil som ten epoxid vlastne na tom, čo trčal. Je to zaliaté v epoxide, v tom lánko, v tom plaste. Nech to drží. Dal som troška vazelinky, šupneme to takto krásne do kolejničky. Dobre, je to tam, to je nádhera. Čo teraz? Nechcem nič hovoriť, majstri, ale je to tam. Look at this shit, bráško, nech by si vedel. Krásne, deklik hore, jak sa hovorí. A pome, a valíme. A raz, a dva. A raz, a dva. Nejde to ešte naspäť, lebo musím tam dať strešné okno samotné. Parádne. Neskutočné. Kto to robil? Tam ešte od spodu one. Hrcka. Poď sem s tým. Kvalitný repa. Odlev. Ajajaj, teda s peničkou pohodnou. Ajajaj. Čo už, no? No, máme dole starú somarinu. Jak nové. Čo si? Tak, čo otočí. More tento. Disgrafik kamerový. Je to tam. Blíka to? Aha. A dáme sa taký poradný, jak GTIčko dvojkou, vieš, taký, že... Takzvaný voz z dvojky V. Dobre, však sem to potom doťukneme. Ďalší brigádny deň za nami úspešný. Tu nárazníček, už nachystaný pekne z výstuhov. Skladávame. Plastiky to ešte budem musieť nastriekať a potom to tam hodiť nakoniec. Tento máme na aute, ešte nezaistený smerovka blíka, to ste videli. Čo ešte dneska by som rád spravil? Pozapájal predné svetla, aspoň stretávačky aby svietili. A pomalinky tie káble vylúčoval, čo kam ide, lebo máme tam stretávačky, máme tam parkovačky, máme tam dlhé svetla, máme tam hmlovky a to sú všetko podobné konektory, tie pôvodné, čo to oddelujú. Som postaral sa, že všetko je to rovnaké, iba bez konektorov, ale dá sa to akože zapojiť, pôjde to. Akurát neviem čo kam ide, že to potrebujem roztriediť. Strešné okno, akože nie že by nešlo, ale nie, nejde. Dojebal som tie lánka ešte keď som to rozoberal. Je to problém. Bude to lepšie, spravíme to, vyriešime to, zalepíme to, alebo to budeme musieť vymeniť. Proste nejako to spravím, určite, že to spravím. Akurát to nespravím dneska. Bude to dobré. Jaj, svíti. Denné svítenie. Dáme ďalky? Dám tam ďalky? More. Vieš, jak sa jazdí na Bavorákoch na diaľnici? Bavorák. Víš, jak sa jazdí na Bavorák. Na diaľnici. Autťák v garáži vyzerá krásne. Blízko k finálnemu sprovozneniu. Dívajte, čo sa robí. Tam blatníky sú chytené. Najväčšia vec je asi toto, prešné okno. Zmontované, ešte to musím troška umyť. Svetla som tam dal, to normálne svieti, keď zapneš baterku. Dnes je plán následovný. Okna
Nie úplne dnes, možno že aj zajtra uvidíme. Bočné okna dnes, tieto, bočné zadné. Repráky rádio by som chcel, aby som mohol vlastne potom uzavrieť tieto káble, čo idú bokom, sem dať tie lišty, aby som sem mohol dať gumy. Čo máme také dnes ešte? Interiér, začať osadzať tieto stredové veci, panely, kokotinky, čo sa tam môže všetko dať. Čo môj? Chceš sa ma pozrieť? Každopádne chcem to čím skôr doskladať, aby sme mohli ísť na STK, prihlásiť to. Nech sa vozíme, dívaj sa na toto, kámo, tu som už dal gumičku. Jaké to je, jak lusk. Ale čo plakáš, ako po hodinku tu máš? Pozri, čo to je konektorov, aha. A každý pasuje do každého. A neviem čo kde. Jaká stota auto v živote jazdiť už nebude. Ukáž to? Ale je to zapadté. Áno, daj tam lumen troška. To sa nám ľúbi. Mária, prosa nás teraz, lebo... Za toto sa musíme pomodliť, aby sme to doskladali, lebo toto napríklad, toto, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 káblov, netuším, 10. Pozrite voľko ešte lepšiu stránku, ako je toto ACI, kde sa dá nájsť proste, že jak to má byť zložené, lebo tam to hľadám a je to náročné. Neviem tu nájsť ani proste to, čo potrebujem. Tento kryt, prosím pekne, ide sem, zázračný kryt. Rozmyslím, že tam drvným bariaky šrob, nech to máme a poďme proste ďalej. Len teraz to zložiť tak, aby dalo aspoň pozatvárať všetko. To robí systému, bračo. A nebojte sa, tie dôležité časti tohto auta držia kvalitné šroby. Do čistiarny. Druhá. Veľká. Čistič motoru. Neviem. Kámo, ľúbi sa mi to, že natáčame každý jeden detál všetko, že na zajebanom stole toto leštíš to tu, jak profici, ty koza. Máte niekto počistí? A my navadíme toto. Zánku nádrž, môžeme byť benzínka. Sa nemýlim. Už to vyzerá, že auto sa pôjde čo skoro natankovať na pumpu. Lišty si ešte nedalo, ne? Nemeckí inžinieri, čo toto strikali, že idem zastrikať si auto bez toho, aby som dal lištu. Zabil by som ho za to, fakt. Ľúbi sa mi to tak, že ozaj takúto lištičku si spravíš proste všetko na novo na 100%, ale potom nebolo toto leto, ale ďalšie leto. Jak to, či to takto sedí? Tak, toto ide. Môže to byť, no, dobre. Nevieme, čo robíme. Jež, a tá guma ide cez ten plast, čo som tam dával, to znamená, že ja keď pojdem si niečo túto s kablikami porobiť, celú túto gumu, obidve jednu lištu, áno, jednu lištu. Toto dole som tam ledva našroboval, ten bok, vyťahnuť reprak, lebo tie kable sú za ním a môžem si to zapojiť. Takto, chlapci. Akože na jednej strane je to jednoduché všetko porozrábať to, na druhej strane tráfaš to tam, neviem čo je to staré, nesedí to. To ti nevím, tam spraviť bublinu. Ide? Ajajaj. A treba to tam naraziť aj. No to nestrika, ale to sa ti... Nerobí tam, čo si? Tak bez problémov, nám to išlo. It's a wrong, Ruber. Jaj. Ale matka je zaváraná na kasný, nie? Si kokos, kamoško, lepšia z fabriky, presnosť. Zachoďte pozrieť, aké mám ja dvere na Bavoraku. Samozrejme, že lista ide pod to, prvá. Vadí aj na takých snímky. Povedz, kde si to dal? Ja si to ešte takto doladím. Jaj, Vajko, ale tvoj naopak. Ja mám tvoju a ty máš... To je ono. Fú. Len lišty, do pocení, dorobený. Ale aj pozapájať to treba, Vajko. Počkaj, no asi opaša. Tesne na to do svetla. Tam je tá základná farba najebaná červená, kamo, alergicky som na nejak. Nevieš si predstaviť, ak. Išli chlapci tuto, aha, boli to skontrolovať, či to je v poradku, ja si myslím, že to je dosť v poradku. Zemačky rádku, aj keď normálne, či ak to vidím, tí svetla, riadne sú červeno-oranžové, také klíry tam, jaj. Toto je zaujímavá vec, a to kablík musíme prepchať sem až tu to ide, táto sranda. Svetelko ide sem. A akože na videu to nevyzerá zle. Taký menší testík. Malinký to tam je, to treba tam 17 kg. 17 budú určite. Tá medzera je z Monster Trucku.